Jaká? Čo? Ty si nemohla povedať, že máš hodinku. To nevadí, to je bol do decna. Pani. Tak, keď budeš každý deň zlá, Jula, keď budeš každý deň zlá, tak treba zadu. Jula, čo sa posrala? Zima. Zima ti? Ne. Daňa, hoď nejakou sušku je. A skáďal. No však nevieš, akú má farby? Žaneta, ty si sa Hore kúpala? na izbe. Ježiš. No tá poď. Pani na izbe, Daňa, necheš, aj mi je zima. A mne není. Ja som sa včera kúpala. Jo, vy ste mi hodili týkrát už. Tepe, štepe, tepe, rapa. Daňa! Čo si jak trúba? No však poď hore, však ja som mokrá hore. Nie. Pozri. Ale jak rybičku. Vidi, kúkaj, kúkaj. Ježiš, Daňa, pomôžte. Jak tam? Opitý človek. Pani, joj, povedzte im. Daňa, hoď do sušku. Idem hore. Mokré tričko. Budeš plačkať. Nie, no bžabia, už zima mi. Nie, no bžabia, nie. Nie, no bžabia, joj, pre Boh. Nie, no bžabia, joj, zima mi je. Ešte raz na Nie, tretí si nie, všetko Gizo, najlepšie. joj, Bože môj. Nie, pani, povedzte im. Nie, no. Ale musíš mi pomôcť. Nie, prosím. Joj, prosím. Au, au, Ráda papa pile po cigareta. Jaj. Viete, aký mi je zima? Aj zajtra, keď budeš zlá, celý deň pôjdeš šup do bazénu. Mi je ťažko. Čo myslíte? Že mi je ťažko vo veci? Veci, francúzština. Pani, dáte mi vyprať. Daj 30 centov. Jo. Teplá je? Dáte mi pani aspoň myšmíka tenisky? Nemá všetko. Teplo voda. Ja nemôžem. Tak je, jestli ma tam nejaká bude. Čo si, ja nemám nič ešte. Skočíš a ideme dole. Zimno je. Ja, keď je zima, čo si. Že keby Raška bude ma ešte Tania do toho pľula. Fuj. Počkaj. To je ten, čo mal také nožničky. Hej, nožnicový Edvard. Čau Edvard. Kedy mám strihať? Nerob, Gizo, vyzroč mi tričku. Dobre, ale s tým, že je potúne na chodník. To by ju nehodila. Nie, ja už mám teraz mobil vo vrecku. Vážne. Vážne, kúpni. Tak stoj. Ježiš, keď ide. Daj dole iba hlavu. Rýchla daj dole. Sprcha sa dára. No ešte babia, škoda, že utekla hore babia. Čo, si sa zblaznila? Si letela. Ja sa uvedom. Nie, Inka, dneska je toto smutno. Dneska má smútok. Jož.
Ježiši Maria, 10 kg. Ty sa hoď. Že aké si teraz... Prečo? No. No. Aj toto Gizo. Špinavé, nie? No, však kričím, no. Není špinavý. No ja ťa počujem. Počuješ ma? Old Spice. No tak keď vy ma hodíte v tenískach. Ja som ti ho dala, daj radšej dole. Ja som mala vodu. Som vodu Idete voda? Neviem. Vy aj mňa plánujete. No? Áno.